sme vám osteosyntézu, takže operácia sa podarila. Ale máte poškodené stehenné svalstvo a to je vážna vec. Ale ste v nemocnici, takže prognóza je dobrá. Ale to vyzerá, že budem musieť zmeniť svoje plány. Možno áno, možno nie. Veľká láska predsa prežije svadbu aj s barlami, nie? Áno, áno, svadbu možno, ale maratón... Počkať, vy behate maratóny? Nie, ja nie, ja dávam prednosť opere, ale viete, môj Klaus ich beha. A toto vlastne mal byť svadobný darček odo mňa pre neho, že s ním do pol roka od svadby zabehnem polmaratón. Takže ste začali cvičiť a prepínať svoje síly. A tak toto dopadlo na sále, ste nám skolabovali. Pani Semancová, ak budete chcieť do budúcna zostať zdravá, budete musieť ubrať. Skolabovala, Bože, a to len preto, že chcem pre muža svojho života urobiť to, po čom najviac túži. A je to naozaj muž vášho života? A vám to znie naivne, že žena v mojom veku stretla pána dokonalého? Nie, nie, to vôbec nie. Akurát si myslím, že pán dokonalý vás bude milovať aj bez polmaratónu. Alebo vás celý ten polmaratón odnesie na rukách? Vybavené. Volala som s Klausom. Veľmi sa vydesil. Dosť, ale odkazuje vám, že vás miluje a ponáhľa sa za vami. Zviedne? No tak to bude asi naozaj pán dokonalý. Ale to on naozaj je. A nie len ako partner, ale aj ako otec. Viete, môj Klaus, on má 3 deti z manželstva a keby čokoľvek potrebovali, on všetko nechá, letí za nimi aj cez celú zemeguľu. Aj pre moje 2 deti robí. Prvé, posledné. Veď... Aj preto som sa do neho tak zamilovala. Tak, ak chcete zistiť, aké srdce má muž, s ktorým si plánujete budúcnosť, sledujte, ako sa správa k vlastným aj nevlastným deťom. Linda, vy máte absolvovanú psychológiu alebo ste zdravotná sestra? Nemusíte odpovedať, ste zdravotná sestra. Takže robte, prosím vás, čo máte, dobre? Choďte teraz natiahnuť 150 mg metamizolu a pichnite ho pani Semancovej do infúzky. Nech môže privítať svojho rakúskeho princa na bielom koni s úsmevom na tvári. A okamžite prestante mudrovať. Dala som niečo zlé? Nie, len si podraždila hada bosou nohou, ale ja to vyrieším.